Teraz odovzdávam slovo Martine. Ja mám toto. Ďakujem. Ja, ty máš všetko. Ludvík preto povedal, že je zvolenská kaviareň, lebo my sme sa zoznámili vlastne vo Zvolene. Ja som ho odviedla do jednej takej kaviarne, ktorá tam je v podstate v neporušenom stave možno 25 rokov. Takže z toho to vlastne pochádza, ale v Slatinke ešte kaviareň nemáme, takže možno ďalší level. Ja vlastne dneska budem rozprávať o projekte Združenia Slatinka, kde som dobrovoľníčka, kde vlastne pôsobím už veľmi veľa rokov. A je to malá organizácia, ktorá vznikla kvôli pripravovanému vodnému dielu Slatinka. Tá priehrada je vlastne pripravovaná 62 rokov a my sme vznikli ako skupina, ktorá z rôznych dôvodov vlastne začala hľadať argumenty, prečo sa tá priehrada chystá a pre koho slúži a či náhodou nie je nejaké lepšie riešenie. Projekt, ktorý vďaka vlastne EA fondom bol podporený, sa volá Verejný záujem, záujem verejnosti. A aj keď ten obrázok prvý je taký odovzdaný, možno ho Bratislavčania poznajú, aj keď teraz to miesto už vyzerá trošku inak, tak my sme vlastne začali riešiť otázku verejného záujmu práve cez priehradu Slatinka. Začali sme vlastne hľadať alebo uvažovať, že táto veľká stavba, ktorá je teda dlhé roky pripravovaná a mala by zaplaviť dedinu Slatinka pri Zvolene, je označená ako verejnoprospešná. A začali sme vlastne riešiť otázku, že teda v záujme akej verejnosti je táto stavba, keď miestni ľudia sú proti tomu, pretože by im proste zatopili dedinu, ľuďom zo Zvolena by zatopili rekreačnú oblasť, cenné miesta, prírodné lokality. A vlastne začali sme sa pýtať, že či je to len náš problém tej verejného záujmu, alebo ide o nejakú chybu v systéme. Urobili sme si taký prvý prieskum a vlastne prišli sme na to, že tých prípadov je príliš veľa na to, aby išlo len o nejakú náhodu. Samozrejme, štát musí mať nejaké páky a rozhodovacie mechanizmy, aby presadil nejaké dobré veci, ktoré sú v prospech všetkých. To znamená, že musí mať nejaké mechanizmy, ako postaviť, ja neviem, diaľnice alebo v podstate čokoľvek, čo verejnosť potrebuje. Na druhej strane, ak má verejnosť znášať dôsledky tých rozhodnutí, ktoré urobí nejaký štátny aparát, tak je relevantné, aby existovali nejaké nástroje, aby sa toho rozhodovania mohla zúčastniť buď priamo, alebo s prostredníctvom svojich zástupcov. Preto sme vlastne išli do tohoto projektu, že preskúmame tie možnosti, že ako sa teda rozhoduje o tom verejnom záujme v oblasti životného prostredia a že či existujú tie procesy, ako sa do toho rozhodovania zapojiť a ak existujú, tak aké a že či fungujú. Veľmi veľa papierov sme museli prejsť. Dali sme vlastne spracovať analýzy zákonov na Slovensku, analýzy vlastne zákonov v okolitých krajinách, pomerne veľa súdnych a iných rozhodnutí. Prešli sme územné plány regiónov, niekoľko územných plánov miest, absolvovali sme množstvo rozhovorov s úradníkmi, s ľuďmi, ktorí vlastne znášajú dôsledky toho dnešného rozhodovania o verejnom záujme. Rozprávali sme sa s mladými ľuďmi, pýtali sme sa ich, že čo si predstavujú pod tým pojmom verejný záujem. A tam sa nám ukázalo veľmi jasne, že mladí ľudia vlastne to berú tak doslovne, tak ako väčšina verejnosti, že keď je niečo verejný záujem, tak je to samozrejme v záujme verejnosti. Ale potom, keď sme sa pýtali, že teda ako to definovať, tak sa ukázalo to, čo je naozaj v tých zákonoch, že ten verejný záujem nie je presne definovaný a dokonca v rôznych zákonoch je definovaný ako keby protikladne. O týchto zisteniach sme spísali nejaké brožúrky, databázu rozhodnutí a dosť veľa sme sa vlastne rozprávali potom na takých workshopoch a seminároch s verejnou správou, s mimovládkami, robili sme tlačové stretnutia a ďalej sme vlastne sa snažili ako keby tú tému verejného záujmu konfrontovať tie naše zistenia, že ako to je teda v skutočnosti, ako to vnímajú aj tí, ktorí rozhodujú o tom, že čo je to verejný záujem. Pomerne veľa aktivít sme realizovali o tej našej kauze, ktorú ako vnímame ako modelovú kauzu verejnoprospešnej stavby. Vodné dielo Slatinka teda je pomerne dlhá história. Toto je dedinka Slatinka, jej časť. My
veľmi často hovoríme o tom, že je to najväčšia dedina na Slovensku, pretože teda 62 rokov niečo zaplavovať a ešte to stále teda existuje, tak teda je to pomerne veľká dedina. V skutočnosti je to malá dedinka pri Zvolene a teda 62 rokov je pripravená na zaplavenie, na zánik. Na začiatku nášho projektu prišiel teda čas, kedy sa aktualizoval územný plán regiónu, pretože v súčasnosti je to vlastne tak, že tie verejnoprospešné stavby prvýkrát sa presne definujú na úrovni regiónov. Čiže na úrovni inštitúcií, ktoré mnohí z nás ani nevedia, že kde sídlia a v skutočnosti tam sa veľa rozhoduje o životnom prostredí a o tom, že kde pôjdu cesty, či tam bude diaľnica, priehrada alebo tam bude dedina. My sme sa vlastne pokúsili vstúpiť do toho procesu tvorby územného plánu Banskobystrického kraja. V tom čase teda sme už mali aj súčasné vedenie župy, takže to boli celkom zaujímavé aj medzi nami debaty, že ako vôbec k tomu pristupovať. Ale nepodarilo sa nám to zmeniť ten územný plán, pretože nám povedali, že je to už vo vodnej politike. Že ten verejný záujem sa už definuje v nejakých dokumentoch na úrovni štátu a teda nie na úrovni samosprávy do toho vstupovať, ale máme ísť na úroveň štátu. Preto vlastne potom sme išli trošku ďalej. Začali sme vlastne riešiť aj vodnú politiku a začali sme vlastne spolupracovať s ďalšími skupinami. Na tej úrovni Slatinky sa nám ale podarilo veľmi dôležitý krok, a síce zastaviť hroziaci výrub 100 000 stromov, ktoré rastú v údolí Slatiny, lebo tá priehrada je stále pripravovaná, tie procesy stále bežia. Hej. To je dôležité, že my sme stále v také ako keby špirále, stále nejaké konania, stále nejaké jednania, stále nejaké štúdie, aktualizácii štúdií, prehodnocovanie aktualizácii štúdií. Čiže to všetko vlastne zo štátu stále beží. Na to sa miniajú verejné zdroje a vlastne tu stále tá verejnoprospešná stavba ako keby je v hre. Podarilo sa nám ale teda zastaviť jedno veľmi dôležité konanie aj za pomoci mnohých mimovládnych organizácií, aj Via Juris, aj ďalších. A podarilo sa nám začať ako keby takú v dnešnej dobe až nevydanú aktivitu, že sme sa spojili mnohé silné skupiny, ktorým záleží na tej vodnej politike. Ako taký neplánovaný výstup vznikla iniciatíva Za živé rieky, ktorá vlastne združuje vedcov, odborníkov, mimovládne organizácie, veľmi silných hráčov, ako sú Slovenský rybársky zväz, turisti, čiže organizácie, ktoré združujú pomerne veľa ľudí, ktorí si každý vlastne riešili nejaké svoje problémy, ktoré sa týkajú vody, vodných tokov, ale každý vlastne hral ako keby na tú svoju malú kauzu a podarilo sa nám dať ako dokopy ich a tá iniciatíva teraz vlastne pokračuje ďalej. Ako oficiálne výstupy z projektu, aj tam vzadu na stolíkoch sú nejaké brožúrky, tá tmavá už bohužiaľ nie je, pretože sa rozchytala, pretože to definovanie verejného záujmu a rôzne súdne a iné rozhodnutia, ktoré sú aj v tej druhej brožúrke, tak možno je to taký prvý ucelený nejaký pokus vôbec v téme životného prostredia dať dokopy tieto informácie. Čiže úradníci, poslanci veľmi to žiadali a teda už máme len tú druhú brožúru, ale máme teda aj v tej brožúre sú aj príbehy ľudí, ktorí sú priamo dotknutí tým rozhodovaním o životnom prostredí a o verejnom záujme, pretože to naše zistenie je, že rozhodovania o verejnom záujme, čo je alebo čo nie je verejný záujem, sa de facto z úrovne samospráv a verejnosti zúčastniť nedá. Je to absolútna kompetencia štátu, úplne nevyjasnená. V podstate je to na úrovni úradníkov, ktorí si povedia, že toto je verejný záujem a nedebatujeme. My sme sa snažili do tej brožúry a do tých výstupov dať aj konkrétne, aby tí úradníci vedeli, že ako sa potom to rozhodovanie prejaví u tých bežných ľudí, u tých našich kamarátov, známych, rodiny a podobne. Čiže tu sú také 5 príbehov, ktoré sú aj v tej brožúre. Toto je pán Wolf, ktorý je z rodiny nemeckých prisťahovalcov pri Novej Bani, celé osídlenie, ktoré mali tisícky
ovocných stromov a tam stáročia vlastne tieto ovocné stromy živili celé rodiny a po zmene režimu proste stromy dali vyrúbať komunisti a ľudí vlastne dali zamestnať, že musíte byť hrobárom, kamenárom a podobne. Pán Wolf sa musel stať kamenárom, čiže on potom začal stavať po krajine pomníky ľudskej hlúposti. Treba tam ísť, veľký výkričník, veľmi ale príjemné, žiadne nejaké agresívne, ale myslím, že by mal chodiť aj nielen v okolí Novej Bane. Vravela som teda, že kampaň za živé rieky pokračuje ďalej, aj keď teda nebola plánovaným výstupom projektu. Nadväzuje na výzvu 150 autorít alebo odborníkov, ktoré sa venujú téme životného prostredia a ochrane vôd. V súčasnosti na túto výzvu odborníkov vlastne nadviazala petícia, v súčasnosti má asi 10 000 podpisov, pokračuje ďalej a vlastne cieľom je zmeniť vodnú politiku, pretože v našom prípade my sme vlastne preto do toho išli, že chceme, aby ten verejný záujem bol definovaný v tej vodnej politike nie ako záujem nejakých firiem stavať priehrady alebo konkrétne nejaké stavby, ale ako záujem ochrany životného prostredia a ochrany vôd, ktorý je tiež verejným záujmom. Toto sú naše kontakty, budeme veľmi radi, keď do Slatinky prídete. Aj keď je to teda malá dedina v skutočnosti, tak ľudia sú tam veľmi s veľkým srdcom a tak ako na slovenských dedinách to býva, tak prídite a budeme radi, keď sa tam uvidíme. Ďakujem. Ďakujeme Mariane Pavlík, Martine Pavlíkovej.